Kto sa hlási, kto si chce vyskúšať, že príde na Vysokú školu muzických umení k pánovi profesorovi, docentovi, dobre, tak na talentové skúšky. Vy sa hlásite? Radšej dievča, že by sme čo? Tak nie, priznám sa, že áno. Vy by ste? Áno, fakt? No tak poďte, veľký potlesk. No to je úžasné, zoznámte sa. Ako sa voláte? Silvia. Aj tak, ja tu mám mikrofón. Čo sa stalo, pre Boha? Silvia, no ale tak viete čo, aby vás bolo počuť, dáme vám mikroport. Tak to bude jednoduchšie, dobre? Takže dajme mikroport Silvii a ideme na to. Tak jak to spravíme? Ja idem za katedru? Alebo... Tak ty chod za katedru, dobre, však ty si skúšajúci. Ja som ako skúšajúci, dobre. Ja budem, že doprovod túto slečnú, tak najprv si sadníme, áno. Toto sú tvoje okuliare? Môžem? Áno. To... Ja, vaše, pardon. Vaše. Nechcete ísť? Do diaľky. Môžem, no tak, môžem vás ďaleko vidieť aspoň, hej? Tak možno budem vyzerať serióznejšie, hej, dobre. No dobre, no chceli by sme teda herečka. Áno. Áno? Áno. Fakt? To je vás počuť, nebojte sa. Áno. Tak si s vlasmi urobte, akože. Treba zapôsobiť na komisiu, viete. No. Tak ja si dám tie okuliare dole, lebo ste veľmi ďaleko. No, tak ja neviem, tak ako prebiehajú, tak ale v rýchlosti také skrátke, no. Začneme veľmi rýchlo, takže aké máte číslo, prosím vás? Čoho prebiehajú? Čo? No tak tých ľudí je 300, takže my vždy začneme číslami. No tak vy ste akože dvaja ste prišli, hej? Predstavme si. Ja som brat. Ja, vy ste brat, aha. Ona sa hambila. Je tak, že vy ste ju sem dokopali ako brat. Hej, áno, výborné, áno. Dobre. Dobre, tak povedzte nám, tak to je prvá základná teda taká otázka na uvoľnenie, tak prečo by ste chceli byť teda tou herečkou? Myslíte si, že máte nejaké vlohy, alebo máte nejaký talent? Uvoľni sa! Mám, rozhodla som sa. Nemyslíme fyzicky, ale psychicky, aby ste sa uvoľnili. Tak, aha. Nie? Tak, dobre. Lebo ste čo? Lebo ste dobrá? No jasné. No, áno, výborné. Dobre. U mňa je prijatá. Áno, áno. Ako, u teba. Ja neviem, či mám pokračovať teraz, dobre. No tak poďme nejak niečo. Opatrná otázka, čo ste videli naposledy v kine? Áno. V kine? Áno. No v kine, áno. Kino to je, kde sa premietajú filmy. Také plátno. Tak naposledy som videla SpongeBob SquarePants rozprávku. Výborné. Čo to? Taká špongia žltá. No výborné, a nechceli by ste nám tú žltú špongiu tu zahrať? Žltá ste? Žltá, áno, to by farebne ladíte. Že by sme to spojili rovno aj s tou pohybovou etidou. Ja, že prvé by bola tá etida. Predstavte si, že je, ja vám dám nejakú okolnosť, že je ráno, vy ste vstali, idete si umyť zuby, ste pred zrkadlom a zrazu vedľa zubnej kefky, aha, zubná kefka. Špongia. Špongia. Áno. Dobre. A čo tam tá žltá špongia robí? A s tou žltou špongiou začnete, to nechám na vás, čo by ste, prekvapte ma. Dobre, no tak poďte na kňa skúste, že ráno ste sa zobudili. Áno. No poďte odtiaľ tu normálne tak pohybovať, to pohybová je teda. No, ja som špongia. Volajú ma Bob. OK, takže... Som veselá špongia, alebo... No, si žltá špongia. Dokážeš zahrať žltú? Neviem, zahrať žltú. Žltá, ale si mokrá špongia, dobre? Mokrá. Dobre. Ale no, dobre, čo? No, dobre. Dobre, dobre. Veselá špongia. Tak si veselá žltá špongia, áno. OK, takže... Čo to robí? Umýva si zuby. Ona si momentálne umýva zuby, ale... To vyzerá skoro ako nejaké kúzlo. No teraz si... Teraz... No. No. No, no predstavte si, že s tou žltou špongiou sa... No, predstavte si, že tou žltou špongiou sa teraz chcete umyť. Dobre? Seba? Áno, seba, seba. No, predstavte aha si. No. Najprv vyžmýkajte, lebo je mokrá, a? Však to sme dali ako... No. Poriadne vyžmýkajte, ona je veľmi mokrá. To je make-up, bože. Áno, tak. A teraz je už suchá a ano, skúšte sa s ňou poutierať vy. No. Áno.
Ja ty si brat, v poriadku. Tak vidíš, to niekedy aj takéto pohybové etidy, ktoré sa nedajú úplne identifikovať. Teraz vy si umývate ráno špongiou koleno? Nechcel som vás použiť na iné partie. Neviem, či ju príjmeme. No, dobre. Tak etida dobre, nie? Etida myslím si, že dobre. Áno. Ďakujem. Všetko ma boli síce, ale... Trošku ma seklo. Áno, no poďme ďalej. Tak samozrejme, mal by to byť nejaký text. Text. Potrebovali text. Počuť, áno, od vás. Či máte nejaký pripravený... By to bol najlepší dialog. No, tak áno, mohol by to byť aj dialog. Z tých pripravených textov ste si niečo pripravili. Nejaký dialog. Ja tu náhodou mám. Neverím. Text zo Shakespearea, nie? Také na začiatok ľahké niečo by sme si... Áno. Čertice, no ale to by si pán profesor Tým mal si zahrať teraz s ňou. Je takto? No, áno, áno. Akože aby som ja trošku toho adepta uvoľnil. Trošku, áno. Napriamo, adeptku hlavne, áno. Adeptku. Tu sú texty, je to jednoduché, ďakujem. No. Dobre. Áno, a keby si tak, ako ve, ty si pedagog, aby ja som to nie, ju usmerňoval v tej hereckej práci, teda trošičku. Aha, krátky sa, dialog ešte. Priznám sa, že ja už musím tiež na tie písmenka pozerať trošku aj ďalej. Chcete ho ja Nie, ja to dám. Takže začínam. Tak si predstavme situáciu, že sedíme na káve. Áno. Nepoznáme sa. Ja čítam noviny, na ktoré nevidím. Vy čítate noviny, ktoré máte blízko a zrazu ja vás zbadám a poviem si, jej, aké krásne vlasy. A idem textom. Slečna, nepoznám vaše meno. A netuším, ako vy ste uhádli to moje, ale ty si mojou vyvolenou. Iha, pán profesor, no. Na vlnách rozprestri svoje vlasy, tak ako na lôžko si s tebou ľahnem. Zbláznili ste sa? No a to by sme mali insinovať, ale nie, predsa toto. Je ja, tak rozprestrieť vlasy a ľahnúť si na lôžko, no tak ale, no samozrejme. Ty si mojou vyvolenou. Niech dievča vie, čo ju čaká v seriálu. Rozprestri svoje vlasy. Tam ako na lôžko. Tak, a samozrejme. Systémou rozprestrieme je tie hlasy. Takto? Áno. Áno, takto. No. Dobre, to je prvý text, áno? Áno. Dobre. Ty robíš vietor teraz, áno? Áno. Vietor, začalo fúkať, áno, áno. Vo vetre. Áno. V tej kaviarni fúka silný vietor, áno. Takže... Zapli vietor, ventilátor. Áno, áno. Áno, áno. Zbláznili ste sa? Oh. To čo sú za reči? Ale áno, blázním za vami, moja najkrajšia. Idem naspäť. Voček sa vám blízka, neslúži vám zrak? To je pravda. Slúži dokonale, hľadí na zázrak. Pán profesor, no poďte, áno, áno. Prestávam sa kontrolovať, áno. Áno. Ja som seriózny človek, vychádzam iba z textu. Pozri sa, takto. Toto je Shakespeare, nie burlivé víno. Je takto. Áno. Je takto, aha. Áno. To bol zásah, to bol zásah. Áno. Čiže držme sa v intenciách autora trošička, áno. Hľadí na zázrak, iste do očí. Hľadí na zázrak, áno. Dobre, do očí. Do očí. Pozerajte sa tam, kam máte. Aha. Berte ja tak náspäť zase, áno. Dobre, dobre. Ale ona je len tieň. Na ňu. Ja, má počkej. Vaše oči nie na ženu, na ňu. Moju sestru milujete, ja som vaša sestra, no. Ale moju čo, ja však sestru sestry chcem, nie túto sestru, túto sestru počúva, chcem. Počúva, ty krávate, si ma tu zobrala. Si sa zbláznila. To je moja, to ty si moja, navždy vyvolená, moje srdce, moja láska, moja žena. Jaká tvoja, jaká tvoja, ty debil, ja som nie, tvoja. Teba chcem, milá. Teba si vezmem, daj mi svoju ruku. Nič mu nedávaj. Idem za ňou. Idem za ňou povedať. Nič mu nedávaj. Pomoc. Stoj. Stoj, lebo ťa chci. Stoj. Pravíte. Ďakujeme. Veľký potlesk, áno. Pekne. No. Gratulujem, gratulujem. Krásny výkon. Prijatá. Samozrejme. Prijatá. No, to je jasné. Do druhého kola. Áno. Marek Majeský. Ja.